Ak sa pozrieme na komplexné zosvetlenie a rozžiarenie pleti, tak je tu špeciálna zmes 7 bylín zo švajčiarskych Alp, ktoré vlastne pomáhajú pokožke žiariť a byť žiarivou. Rozjasňujú pokožku prirodzeným spôsobom, pretože to je bioprodukt. Obsahujú účinné antioxidanty a je dôležité, že to je univerzálny produkt na všetky typy pokožky. Čiže nie pre staršiu pokožku, nie pre mužov, pre ženy alebo pre zmiešanú, pre akékoľvek typy pokožky. Ak sa pozrieme na klinické testy v tejto oblasti, tak komplexné zosvetlenie po 12 týždňoch používania Lamiderm je až o 15%. Čo sa týka redukcií tmavých škvrn, pigmentových škvrn, to je 54% po 12 týždňoch. To sú veľmi zaujímavé výsledky. A z praxe už aj teraz môžem potvrdiť, že pigmentové starecké škvrny sa výrazne zjemňujú a zosvetľujú. Ak sa pozrieme na ďalšie výsledky, tak synergická antioxidačná zmes vitamínu C a E znižuje pôsobenie voľných radikálov a tým sa vlastne eliminujú degenerácie našej pokožky, ako pigmentové škvrny alebo starecké škvrny. Pigmentové škvrny s tým majú ženy ohromné problémy, hlavne vtedy, keď sa v lete opaľujú a sa poškodí DNA tých buniek, ktoré produkujú kožné farby a majú také fľaky, ktoré je veľmi ťažko odstrániť. Výrazne sa zredukujú zápalové procesy v pokožke a akné. A likvidujú sa baktérie. Tu sú klinické testy robené, že výrazne zlepšuje obnova pred UV žiarením alebo po poškodení UV žiarenia o 41%.